odpovedz na otázky a vyhraj lístky na majstrov Slovenska. Čauko, som tu. Čauko, Timo. Čau, Timo. Mám pre teba lístky na VKP mužov proti Mijave 10.12. Si ochotný ísť do toho? Poďme to skúsiť. Poďme do toho. Tak prvá otázka. Z koľkatých hráčov sa skladá mužský tím VKP? Po A 13, po B 22 a po C 7. 13? 13 je správna odpoveď. Poďme ďalej. Poďme na to. V ktorom roku vzniklo VKP? Po A 1946, po B 1890 a po C 2004. Fú, typnem si Ačko? Ačko je správna odpoveď, 1946. A tá posledná otázka, koľkokrát sa stali VKP muži majstrami Slovenska? Po A 3, po B 12 a po C 1. 12. 12 je správna odpoveď, gratulujem 3 z 3 a teda vyhrávaš od nás lístok na VKP muži. Ďakujem. Gratulujem.